Ahoj, to je Froggy a vítam vás pri tretej epizóde Let's Playa zo Skyrimu. V prvom rade by som sa vám chcel ospravedlniť za intro druhého dielu, keďže som tam nič nepovedal na začiatok, len moju mocnú paru, ktorú môžete vidieť aj teraz. Ale bol to vlastne preto, že ja som tie dve videá natáčal ako keby jedno, lenže potom som to musel rozdeliť, pretože YouTube si povedal, že mi nezoberie 28 minútové video. Takže to máte rozdelené na dve časti, myslím, že teda máte teda rozdelené s tým introm a outrom. No a takže tak, to bude asi, čo sa týka toho. No a myslím si, že sa môžeme pustiť do hrania. Načítame si náš save, počkaj, to nie je on. Tak, načíst, áno. Asi nejaké rady, ešte furt nie sme dvojka. No. Teraz mám v plánu, lebo som hral v inom save, som hral za elfku, zlodejku. A teda, jak som vychádzal z tejto jaskyne, tak som si povedal, že trošku to okolie preskúmam a našiel som taký dungeon plný banditov, takže tam sa chystám tento diel ísť, trošku si tam povraždiť a naexpiť sa trochu a získať nejaké tie dobré zbranie a tak. A ešte si pôjdem pre kameň tohto znamenia. Ten vlastne funguje tak, že prídete k nejakému kameňu, teda nie hociakému kameňu, ten kameň má proste na sebe to znamenie vykreslené a prídete k nemu, dáte čiže Ečko a vlastne aktivujete si to znamenie. A to vám dáva rôzne výhody. Ešte vid draka, jak odletel. A už sme ho stratili. To je pekná svatina. No čo chceš, Ralof, láska? A zase tu nejsú nohy. To je pak asi v každej hre, že nevidíte si nohy. Mohli aspoň v Skyrime spraviť, hlavne, že ruku si vidím a normálne nie. Nohy nie. Rozdelíme? Dobre. Takže ideme teda k tým šutrom na znamenia a potom si pôjdeme do toho dungeonu a tam sa trošku vyskylíme. No zatiaľ, čo tam dojdeme, som chcel povedať niečo o našej súťaži, ktorá sa koná, a link na túto súťaž budete mať v popise a pokiaľ sa mi podarí, tak to dáme na videíko. No, tak ideme bojovať. A vlastne pravidlá tej súťaže sú také, že vlastne budete zdieľať nejaké naše video na Facebooku a vlastne napíšete nám potom do komentu, keď ste toto video zdieľali, že je hotovo, váš facebookový profil, aby sme si to mohli okontrolovať. A to som nechcel. Váš facebookový profil a teda, aby nedošlo k žiadnym podvodom. A potom napíšete hru, ktorú by ste chceli vybrať, keďže to bude ako ocenenie. Nejaká hra, samozrejme počítačová, nie nejaká spoločenská. Ospravedlňujem sa, ale tie nemáme k dispozícii, takže to bolo k súťaži. A ešte som zabudol, že musíte odoberať náš kanál, však samozrejme. Takže dajme si tu nejakú lepšiu zbraň. To je obojručná? Nie, dobre. Si dáme obľúbené, zahodíme, oblečení, dáme si mocnú zbroj. Vyhodíme si císarské blbosti. A tak, no. Máme také menej nabúchaný s císarským, počkať. Keď sa to robí shift, musíme zastrčiť zbraň, áno, tak. A teraz sa môžeme pozrieť na seba. Wow.
Také vtipné, naloštené prilba. A my máme také zhrdzavené železné brňanie. Dobre. Ešte sa chceme vyliečiť, to si dáme lektvary. Dáme si liečenie, tak. A ideme si zvoliť znamenie. Hop. Trošku toto. Á, zajac! Zajac! Poď sem zajac! Poď sem zajac! Poď sem zajac! To nedobehnem, že asi? Jen počkej, zajíci. Jen počkej. Jen počkej. Ideme si vybrať to znamenie. No, toto, aby som sa toto je vtipné. Že môžete len takto zliezať, byť jak kamzik, zliezať si takto hory. Mocné. Bojovník. Budeme nejaké pomoc. Aký máme tieto. Ježiš, teraz ma nenapadne, jak sa to volá. Bonusy. Áno, bonusy. Chytri sa narodili, znamení sa učí bojové dovednosti z 20% rýchleji. Dobre, príjmoť znamení. A máme tu mocný lúč do nebies. Mocné. Mocné. Zranil nejaký salmorský shit. Dobre, ideme. Ideme do toho dolu. Ideme si trošku vyexpiť. Sekera. Áno, vlastne, pokiaľ si mal všimnúť, tak som tam dal finishing movie. No. Ideme. Bak. Dobre. Kde to je? A fúk? To je dole? Áno. Wahaha. Prepare to die! No poď. Sekni si. Ó, druhá úroveň. Ježi, ja som slepý, bože. Tam máš! Toto bolo krásne. To bolo veľmi krásne. Šperhák nechceme, pivo nechceme. Alebo ideme sa ožrať. Z jedného piva to asi nebude inventár. Lektvary zase musíme doživiť, bože. Komu sa to všetko chce. A dáme si lektvary, to je v lektvároch pivo. Nie, to v jedlo, áno. Dáme si pivo. Áno, ešte čo som dával toto do obľúbených, tak to znamená, že teda máte ten ako keby hotbar, čo znamená, že hocikedy v priebehu boja môžete stlačiť Q na počítači, neviem, jak to máte vynastavené, a vlastne sa vám zobrazí to menu. Takže si môžete vyberať, tu si môžete dať rôzne zbranie a kúzla a všetko, čo vám proste príde na um. Napríklad aj Dragon Shouty. A tak. Aj sír, aj všetko. Akože na doplnenie života sír. Sa mi strašne páči, že to môžete variť. Už by som mohol ale postúpiť na ďalšiu úroveň. Keď už to môžem. Zase mocná para. Nikdy ma neprestane prenasledovať. Á, dobre. A nie, tak to bolo nie, dobre. Sme načítaní. Hahaha, ideme zabíjať. To je strašne páči, jak tam krv. O, to je Lanko. Lanko, preseknem ťa, Lanko. Sekaj. Nepresekol, to je creepel, počkaj, dám si do crouchu. Ten manták, on to nevie preseknúť. Presekni to. Ježiš. Tyže to nejde preseknúť. Aha, Ečko musím, to je super. To je realistické, bože. Ach. No kto, kde ste? O, to je niekto. Za hordu! No poď, no sekni si, no. Páči sa, au, hej, to sú zase dvaja na jednoho. Tak, za začiatku, tam máš. No to nebol finishing move, no poď. Tam máš, pekné, to bolo pekné. To bolo ešte krajšie než predtým. Pekné. Zlato.
Korundový ingot, fúha. To si zoberieme, vyzerá mocne. Možno z toho niečo budeme môcť ukovať. Keď sme takí dobrí kováči. Počkaj, ešte by sme sa mali dohýliť zase. Ešte som furt nedal tú úroveň, bože, ja som pako. Lektvary, lečení, ešte ďalšie dva. Ešte niekto? Problém? Dobre, nová úroveň. Si vyberete? No dobré, tutoriál nechceme. Takže tu si vyberete, že čo chcete, do čoho chcete dávať. Môžete manuál, zdravý, výdrž. Manuál odporúčam za magov. Zdravie za bojovníkov, výdrž za zlodejov a podobných. No dobre, my si dáme zdravý, potvrdiť. Však to ste určite mohli vedieť. Ste sa dovtipili určite. Jednoručný boj. Chceme ťažkú zbroj, alebo jednoručný boj. Sa rimuje? Ó. Druhá kúže zvyšuje kvalitu zbroje pro ťažkou zbroj o 20%. No dáme si asi boj. Jednoručný boj. Potvrdiť. 8. Dobre. Máme jednoročný boj. A čo je tu ďalej? Sa ide dole? Alebo ne? Čo to je? Nešec! Ó, zlato. Čo je toto? Potrhaný zápisník. Nutí mne tady dole pracovať už celé dny. Ale ten čas mi nevadí tolik ako ty tunely. Nesčetně krát jsem jim říkal, aby na slabší oblasti použili víc podpěr. Kdybychom tak měli víc bronzem posílených dřevěných nosníků. Upřímně, jestli ještě jednou ucítím, jak se mi pod hlavou hýbe strop, asi přestanu pít. A co je Nord bez svojí medoviny? Ne, nebudeme to brať. Dramatické čítanie. Dobre. Op. Dobre. Správnym smerom ideme, dúfam. Dúfam, že ideme správnym smerom. Áno. Víno, altské víno, to sa chcem určite napiť. Idlo, altské víno. Dobre. Ňam. Si na to zastrčíme sekeru. Uí. Dobre, otvoríme most. Padaj. Čakaj, skočím na to. Že hej. Ne, neskočím, super. Plávame. Hej, on nechce vytasiť. Third person boy. Tam máš. The fuck? Hej, to sa nerobí orkovi. Tam máš! Finishing move. Hahaha, to sa mi strašne páči. Zlato, oceľový palca, to si bereme. Sa hodí. Bandita. Ďalší oceľa to máme. Zlato. Chléb, to sa hodí. To už som prehľadával. Však tu bol nejaký ďalší, ne? Či? Nie, asi už nie. Dobre. Inventář, jídlo, dáme si chleba. Ten nás ale dohýlil. Zbranie. Vôbec. Oceľový tomu ver. Ja si zoberiem. Ne, to som nechcel si zobrať. Oblečení, uložiť. Ver. Ja som si chcel zobrať jen tú sekeru. Budeme mať double sekery. Sa nebudeme mať zbranie, nevadí. Zbranie. 8. Hahaha. Ork s 2 sekerami, tak to nechceš. Hahaha. Dobre, ideme prejsť. Kto sa postaví mocnému grošakovi, ha? Je tu niekto taký, kto by sa mu postavil? Je zlato. Ženská. Tak toto bude zábava. Toto nie je ženská. Hej, to som sa pomýlil, čo? Daj. Tam máš. Hahaha. Ale zomieraš ako ženská. To sa dá povedať určite. Dobre. Čo to je v mocnom česte? Truhly. 64 zlatá.
Oceľová bojová sekera. To si zoberieme. Sa hodí. Všetko sa hodí. A to sú železné šity. To nechceme. My sme tu len pre oceľ, pre tvrdú oceľ. Sice krehkú, ale tvrdú. A čo tu je ďalej? Dobre. Najprv si ideme preskúmať tamto. Tam bol nejaký kľúč, takže uvidíme, čo to robí ten kľúč. No víc. Otvor sa. 8. Aha. Naozaj dobre. Kýblo. Áno, máme tu kýblo. Kýbel. Jak sa chytajú v Skyrime veci? To ani neviem. To je jedno. Dobre, to sa nám veľmi oplatilo. Dobre, kašľa na to. Ideme skúmať ďalej. Oh. Kováč! Kováč, poď sa se mnou utkať, kováči! Tam máš. One down. Zlato. Železný palca nechceme, to je shit. Niekto ďalší. Ideme si niečo ukávať. Nemám vlastne čo. Je to nejaká truhla. Čo zaujímavé. Niečo zaujímavé. Železo. Čisté železo. Ó, železný ingot. To sa hodí. To sa hodí. Dobre, ideme ďalej. Ideme ďalej. Jaj. No, myslím si, že už by to mohlo byť aj takých 10 minút, takže... Ó, pozabijem týchto dvoch a ukončím to. Á, zomri! Dobre, finishing move. Tam máš! Ó, toto je pekné zakončenie s finishing moveom. Takže, ešte sa naslopujeme nejakých lektvarov, nech máme plný život, keď to skončíme. Tak nebudeme mať plný život, keď to skončíme. No, dúfam, že sa vám táto epizóda páčila. Pokiaľ áno, určite dajte like. Pokiaľ sa vám niečo nepáčilo, dajte koment. Dajte to vidieť v komentoch. Vašu kritiku sa budeme snažiť prijať a vylepšiť. A vidíme sa pri ďalšom let's play. Ahoj a čau. A čau.